Ahojte, ja vás opäť vítam na mojom YouTube kanáli Balance. V dnešnom videu si budeme pripravovať jesenný recept z kategórie Moje obľúbené raňajky a budú to jablká v župane. A na prípravu takýchto jablk budeme potrebovať jablká, hladkú múku, mlieko, vajíčka, kypriaci prášok, škoricu, vanilkový cukor, soľ a kokosový olej na vysmážanie. Začneme prípravou cestička, v ktorom následne budeme obaľovať jablká. Do misky si vysypeme múku, pridáme kypriaci prášok, škoricu, 1 vanilkový cukor, štipku soli, 2 vajíčka, a rozmiešame. Následne do hmoty začnem prilievať mlieko, aby sa nám vytvorilo chutnejšie cesto. Takto pripravené cesto necháme odležať. Medzi tým si očistíme a nakrájame jablká. Jablká si nakrájam na väčšie plátky. Následne pomocou pohára alebo formičky vykrojím stred. Vykrojené jablká obalím v pripravenom cestičku a vysmážam na rozohriatom kokosovom oleji. Jablká v župane si teraz naservírujem na tanier. Vrch posypem ešte práškovým cukrom. A dozdobím lístkom čerstvej mäty. A môžeme podávať. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite,
Ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.